celý, drahé duše, s vrúcnosťou si žiadame. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, darcu života a víťaza nad smrťou, nech je s vami všetkými. I s duchom tvojim. Bože, Ty si pre svojich veriacich ustanovil cirkev putujúcu na zemi, aby si ich prijal do neba ako večných obyvateľov. Zhliadni na túto svoju rodinu, zhromaždenú na tomto posvetnom mieste a vypočuj naše prosby za našich bratov a sestry, Otče náš, Ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Prosíme ťa za zosnulých kňazov, uveď ich ako svojich najbližších priateľov do nebeskej radosti, aby ťa oslavovali a velebili na veky. Amen. Večný Otče, obetujem ti telo a krv, dušu i božstvo tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre jeho bolestné mučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Ďakujeme ti za tvoju nekonečnú dobrotu, za to, že do domu Otca si šiel cez kríž, opustenosť a bolestnú smrť, aby si nás potom sprevádzal v utrpení a bolestných skúškach, pri nesení nášho kríža a každodennom umieraní. Predvečer, keď si spomíname na našich zosnulých, myslíme aj na našu smrť. A už dnes slovami svätej Faustiny prosíme o milosť, aby bola šťastná a pokojná. Ó milosrdný Ježišu rozpätý na kríži, spomeň si na našu hodinu smrti. Ó najmilosrdnejšie srdce Ježišovo, kopijou prebodnuté, skrýma v poslednej hodine smrti. Nech vás žehna a poteší Boh, ktorý vo svojej nevyslovnej dobrote stvoril človeka a z mŕtvych staním svojho milovaného Syna dal veriacim nádej na vzkriesenie. Amen. Nech nám žijúcim tu na zemi odpustí hriechy a všetkých zosnulých nech príjme do vlasti svetla a pokoja. Amen. Nech nás všetkých privedie do večnej radosti s Kristom, o ktorom pevne veríme, že víťazne vstal z mŕtvych. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Choďte v mene Božom. Bohu vďaka.